Ja som vodnopolista, mne to príde normálne. Dávaj ho aspoň na obranu. Ja by som sa toho napil. Hej, čakaj, Aj si. Chivas Drag. Jasne. Strany bokom. Ja chcem problémy. Inak ste mám. Pozri, už je to Rafa. A ako sa voláš? A ty sa ako voláš? Jurko! Také mená majú, že asi by ste neuhádali. A nie tak sa pije. Sa volá určite Kamil, čo otvára. Ale budú. Asi Jediné čo asi viem, asi sú bratia, čo? Kto to bude? Krištof? Kámo, najbližšie, Maxima Krištof. najbližšie, keď to stretneme. To podľa kapieli dávali. Podľa časopisu a podľa kapely. Maxim robil recenziu na Krištof. Ideme ešte pripomenúť. Jasné. Nie, to je moje. Pres. A ty môžeš kolúpiť. Chlapče, však ty Čo? nerastie. No to ja musím iba troška. Troška prvý pohľad. Aj, kľud. Rozbijete luster. Vyššie, prosím, vyššie. Ale Ale počúvaj, nenaleješ mi vieš čo, kolu. no ináč môžeme kolu, či... Vieš, že to vytáču. Ako, keď je to tvoja kola, tak OK. Tak je tvoja, to potom nechcem.